Zdravím vás z hlavného mesta Fínska, z Helsiniek. Je tu zima, som prechladnutý ešte z Estónska, ale nejaký ten jeden vlog natočíme. Fínsko je počtom obyvateľov rovnako na tom ako Slovensko. Má 5,5 milióna obyvateľov, ale územie majú takmer 7-krát väčšie. Čiže priemerný Fín má 7-krát viac miesta vo Fínsku ako Slovák. Fínsko je vo viacerých rebríčkoch na prvom mieste a jeden taký najzaujímavejší rebríček je, že je to najšťastnejšia krajina na svete. Títo ľudia by mali byť najšťastnejší vôbec zo všetkých štátov na svete. Vo viacerých rebríčkoch alebo prieskumoch proste vyhrali. Ďalšie prvenstvo, čo si držia, tam môžu byť nejaké polemiky, je, že sú najblondiavejšou krajinou na svete, či majú najviac blondiavých ľudí na jednu osobu v priemere. Ja som v hlavnom meste a do hlavného mesta, keď prídu nejakí cudzinci alebo menšiny alebo imigranti, nazvite si to, ako chcete, tak väčšinou prídu do toho hlavného mesta, čiže tu tá blondiavosť není možno až tak cítiť ako niekde na vidieku a v menších mestách. Ale postupne si poďme pozrieť, že čo tu je. Ja som to tu už nejak obehal. Není to nejaké špeciálne, zatiaľ nič také zaujímavé som to nevidel, okrem týchto všelijakých prístavov a ostrovčekov. Je známe, že škandinávské krajiny sú na tom veľmi dobre finančne. To platí aj o Fínsku, áno, je vo svetovom rebríčku niekde medzi 3. až 10. miestom sa pohybuje, čo sa týka životnej úrovni. Čiže výška životnej úrovne je tu niekde medzi 3. a 10. miestom na svete. Hej. Na tých prvých miestach sú nejaké Dánska, Luxemburska a Norska a podobné krajiny. Islandu sa tam doťahuje. No a, ale ja som si myslel, že tú mzdu majú oveľa vyššiu, ale keď som si to teraz pozeral, tak oni sú na úrovni v podstate nejakého Rakúska, hej, Švédska, sú za Nemeckom, sú výrazne za Švajčiarskom, Dánskom. Áno, ešte som zabudol povedať, že Švajčiarsko sa tiež pohybuje na dlhodobo na tých prvých miestach, čo sa týka životnej úrovne. Priemerná mzda hruba vo Fínsku sa pohybuje na úrovni 3300 až 3800 eur. A Helsinki, hlavné mesto, má trochu väčšiu populáciu ako Bratislava, 650 tisíc eur. Pozrite predo mňou, teda tým sú Fíni veľmi známi. Okrem toho, že je to krajina tisícich jazier a sú veľmi známou krajinou s saunami. A tu zrejme je niekde sauna. A človek asi sem prišiel zaplávať v 10 stupňoch, ale tá pocitová teplota je niekde na bode mrazu, pretože tu fúka tak studený vietor, že som premrznutý ako hovado. Pozrite, tu je ďalší otužujúc, ktorý vyliezol z bazéna tuto práve a ide zrejme do sauny. Opäť tu sa chodí schladiť do tohto bazéna. Nemôžem už ísť ďalej, lebo sú tu turnikety, asi sa platí, alebo neviem čo. A tam ľudia v ľadovej vode si plávajú, ako keby sa nič nedialo tu dole. A ďalšie také fakty, čo si povedzme o Fínoch, tak ich jazyk je úplne iný ako ostatné škandinávske krajiny, ako napríklad švédština, norština, dánština. A takmer každý Fín sa učí ako druhý jazyk na škole švédštinu, pretože to pre nich veľmi dôležitý jazyk. Fínsko je taktiež na prvom mieste v jednej veci, ktorú by ste určite dávali nejakým Francúzom alebo Talianom. Skúsim vám dať pár sekúnd, že čo by mohli Francúzi, je to konzumácia niečoho. A vy by ste určite povedali, že Francúzi alebo Taliani sú na prvom mieste. A ja vám to prezradím, tak Fíni sú najväčší konzumenti kávy na svete na jednu osobu. Že vypiť 8
8 káv denne, 8 šálov kávy denne, nie je až také nezvyčajné tu vo Fínsku. A ak sa pýtate, čo je tu za mňou, tak je to chrám večného spánku Panny Márie. Je to jedna z takých atrakcií Helsiniek. A neviem, či sa mi tam chce ísť, asi moc nie, lebo kostoly sú v zásade stále to isté dokola. No a už len dodám, že priemerný Fín skonzumuje priemerne za rok okolo 12 kg kávy. A toto je most, ktorý, kde si zaľúbenci dávajú svoje zámky, presne ako v Paríži. Neviem, no, čo to je za módu. Poďme ešte k tým saunám. Vo Fínsku sa nachádza okolo 2 milióny saun, čo vzhľadom na počet obyvateľov, ktorý vo Fínsku žije, 5,5 milióna, je celkom dobré číslo však. No a čo sa týka tej prírody, tak majú tu nejakých 189 tisíc jazier, ktoré majú viac ako 500 metrov štvorcových. A Fínsko taktiež patrí medzi najlesnatejšie krajiny, a zároveň je samozrejme aj najlesnatejšia krajina vôbec v Európe so 74% pokrytia celej krajiny lesmi, čo je vlastne územie väčšie ako Veľká Británia a Taliansko dokopy, aby ste vedeli. Také kultúrne zaujímavosti Fínov je, že oni majú radi ticho, že aj keď stretnú známeho, pozdravia sa, idú ďalej a že užívajú si to ticho. A ďalšia taká zvláštnosť, že deti majú takmer vždy dvoje narodinové párty. Jednu pre rodinu a druhú pre svojich kamarátov a známych. Ak budete niekedy šoferovať auto vo Fínsku, tak si dávajte pozor na prekročené rýchlosti, pretože tu tie pokuty za rýchlosť nie sú fixné, ale vyrátavajú sa z výšky vašej ročnej mzdy. Takže to môže výjsť až na 1000 €. Dokonca generálny riaditeľ Nokia raz prekročil rýchlosť a musel zaplatiť pokutu vyše 100 000 €. Aby som bol presnejší, rovných 116 000 € ho stálo prekročenie rýchlosti. Fíni sú taktiež známi všelijakými rôznymi športami, ako napríklad beh s manželkou na chrbte, čiže to je vlastne závod, 235 metrov to má, musíte utekať so svojou manželkou na chrbte a víťaz dostane vlastne váhu tej manželky, ale v pivách, čiže dostane piva, ktoré majú váhu tej manželky, s ktorou vyhral ten závod. Ďalšou takou súťažou je napríklad hod mobilmi. Jednoducho prídu a hádžu mobily a kto ho hodí najďalej, ešte aj nejaké techniky sa tam vyhodnocujú, tak ten vyhráva. Rekord drží nejaký Fín, čo to hodil 111 metrov, čo je o pár metrov viacej ako napríklad Jan Železný hodil oštep. Ďalšími takými zvláštnymi športami sú napríklad futbal na bažinách, v močiare. Jednoducho totálne bláto a hráte tam futbal ako o život.
Fíni sa vedia baviť, o čom svedčia aj ďalšie športy, ako napríklad chytanie komarov, teda súťaž chytanie komarov, čiže kto nachytá viacej komarov, alebo napríklad mravčie hniezda, čiže tam sú pravidlá jednoduché, nájdete si súpera, nájdete dve mraveniska a dáte si súťaž, kto dokáže s holou ryťou tam dlhšie sedieť. Takže to sú ďalšie dve také súťaže, ktoré si môžete vyskúšať a možno v nich budete aj dobrí, kto vie. Zo všetkých tých súťaží ma ale najviac zaujala tá súťaž v behu s manželkou, pretože predstavte si to, vyhráte súťaž napríklad so 130 kg manželkou a dostanete 130 kg piju a máte čo piť najbližší mesiac, takže tá súťaž sa mi najviac zo všetkých pozdáva, popravde. A my sa posúvame ďalej po našej túre po Helsinkách. Ono to mesto, keby tu neboli tie kanály a to more, teda Fínsky záliv, neviem, by mi to asi až tak moc nehovorilo. By som povedal, že je asi najmenej zaujímavé z tých posledných štyroch štátov, čo sme prešli tie tri pobaltské štáty a teraz tie Helsinky. Ja som očakával, že tu budú skôr také nordické stavby, ale to zrejme treba až tam niekde v Norsku alebo očakávať, alebo niekde v Dánsku. Vidíte, že toto sú stále ako keby také postsovietské, európske. A veľa vecí sa tu opravuje, to som si všimol, alebo rekonštruuje. A nekončíme s tými prvenstvami, ktoré Fínsko má. Ďalším prvenstvom na svete je, že majú na jednu osobu najviac metalových kapiel vôbec na celom svete. Čo je taká zvláštnosť a možno aj niektoré tie metalové skupiny poznáte. Vidíte na špici tej pyramídy. Kľudne sa s nimi pochváľte, ktoré sú vaše obľúbené fínske metalové kapely v komentároch. Vec, ktorá mňa prekvapila, v čom sú Fíni na prvom mieste, je, že pití mlieka sú na prvom mieste, na jedného obyvateľa, na celom svete, Fíni. To som vôbec nečakal, to som čakal, ja neviem, nejakých Švajčiarov, alebo také nejaké Belgicko, alebo neviem, ale Fíni by ma nenapadli. Takže Fíni majú ďalšie prvé miesto. A my sa tu pozeráme na krásny kanál celkom, toto sa mi tu začína páčiť, dostávame sa viacej do centra. No a vráťme sa ešte k tým saunám. Vraj majú viacej saun ako automobilov. A najväčšou halúzou je, že aj dokonca jeden Burger King má saunu vo vnútri. Pre zákazníkov. To predstavte si, že u nás Burger King alebo McDonald's. Proste, že dáte si burger a vyzlečete sa, hodíte úterak na seba a idete do sauny. Priamo Burger King. Na čo môžu byť Fíni naozaj hrdí, to je napríklad to, že majú zadarmo školstvo, dokonca aj na univerzitnej úrovni, čiže môžete študovať univerzitu, dokonca aj ako Slovák, dokonca aj ako neeurópsky občan, môžete sem prísť a zadarmo študovať ich univerzitu. A ďalšiu vec, na ktorú Fíni môžu byť hrdí, majú tretí najsilnejší pas na svete, hneď po Nemecku, Japonsku a Singapúre. Takže to znamená, že s ich pásom môžete ísť do najviac krajín v podstate. Náš je tiež dosť silný, ale iba je slabší ako fínsky. Fínsko je tak veľké, že siaha je dosť výrazne na sever a to je jeden z dôvodov, prečo je Fínsko ako jedna z krajín na svete, ktoré si môžete ísť pozrieť polárnu žiaru. Krásy tej polárnej žiary. A ďalšie také prvenstvo, čo má Fínsko v Európe, je vlastne prvá krajina v Európe, ktorá dala ženám právo hlasovať vo voľbách. Že oni boli
tá krajina, ktorá zlomila ľady v Európe. Takou vtipnou zaujímavosťou, čo Fíni taktiež majú takú tradíciu, je to národný deň, takzvaný národný deň ospalej hlavy, čo znamená, že celá rodina ide spať a ten, kto sa posledný zobudí, tak zvyšok celej rodiny ho hodia do studeného jazera ako výhru. A stáva sa vlastne to ospalou hlavou toho roka, toho dňa. A tu si môžete so mňou vychutnať takúto prírodu. Toto by mala byť morská voda. A mohlo byť celkom zaujímavé tuto bývať, že? Hneď s takýmto výhľadom na more mať tú loďku i sa previesť. No!